Nepovedzím, že mám rád Lego Friends. Čau, dneska som teda dobrá, dneska tu máme až konečne prvé video, s nejakým potom poviem. A to prvé video s našim statívom, s cudzou kamerou. A tá cudzia kamera je Johnny Kidová, pozdrav. Čus! Môj kanál máte v popise. Áno, možno, ale no a ideme natočiť, ak sa vám tieto diely budú ľúbiť, budeme natáčať, čo ľudia vyhodia. A zatiaľ tu máme túto prvú kopu a tieto všetky dreva. Môžeme ísť na to, poďte za mnou. Lebo iba tak sme tu chceli ísť natočiť nejaký parkour a zrazu toto, tak ideme natočiť nejaký. Máme tu prvú tablicu, ale počuj, toto je vlastne igelitka. Toto by sa akože nemalo dávať spalovať, ale očividne niekto to dáva spalovať. No a v tom je iba nejaké vreckovky a nejaké vreckovky proste. No toto je nič není, idem proste ešte. Ajajaj, gumičky. Takže, keď som tu toto zahasovala, aby sme to tu nevidelo, tak som našiel, predstavte si, že som na ramok rakovina. A tuto, keď som tak pozeral, našli sme tu gumičky. Má svietiace. Berem domov všetko, čo tu vidím. Zatiaľ dáme strih, kým to tu všetko pozbieram. Takže kameroman stojí. Toto teraz som vypadla tam baterka. Je tu aj Lego, ale počúvajte, máš tu telefón, ja tu mám telefón a niečo vám s ním ukážem. Ale tuto príďte, to je samé Lego, potom natočiť samé Lego. Dobrá. Gumičky. Hviezdičkové. Hej, čo pomáhaš? Máme tu aj Lego Friends. Berem domov. Aha, ne. On má rád Lego Friends, viete. Presne tak. Len sa tomu hábi povedať svetu, tak. Sú tu samé gumičky, aj kamene. Gumičky, teraz som ich chytil nejaké dve. Kamión. No a teraz dáme strih. Prinesem telefón a niečo vám s ním ukážem. Takže idem si pre telefón, môžeš to čiže... Našiel som tu. Tam tadadá. To je tá devina, čo sa tu dáva. Čulerská chrobička. To si nechám. Chápete, to si iba umiem. To je mega. Nechávam. Ja vám pozbieram Lego, všetko čo tu je. A ukážem vám ho, keď ho budem mať vyzbierané. Takže Johnny Kid strih, hej? Asi ešte tuto je to Lego, ale sú ešte tam viac. Nepovedzím, že mám rád Lego Friends. No a tuto som našiel, neviem čo to je, ale je to úplne, a zdá sa mi to, že je to C-čka, alebo normálna gumička, ktorá je úplne, že... To poznám, to je vredné víly, čo vedia plávať. To je potom daj, sestry to majú. Hej. Hej. Sú to aj SK, gumičky a sú to aj takéto tie kocečky na F, akorát to má F a toto sú tie gumičky a je to vlastne milióna. Sorry za hnusné audio, nemáme
kvalitný mikrofon a fúka tu jak svinia. Ale asi kúpim ten Mini Pro. Ale ne. Ste to videli? Noha. No, takže toto si zober, daj im to. Tak chceš. No a toto zahasím, lebo toto máš dve. Už tu nechcem hľadné, to je škoda. Ideme ďalej. A sme tu ďalej a ideme pozrieť teraz túto časť náčkov. Čo ľudia nevyhodia? Čo nevyhodia? Železo. On je zaujímavejší od vás. Teraz vám niečo poviem. Sklo sa nemá vyhadzovať do prírody. Sklo sa naozaj Zrkadlo. Zrkadlo sa naozaj nesmie vyhadzovať do prírody. Zrkadlo sa naozaj nesmie vyhadzovať do prírody, takže do ohňa. No pardon za to drganie, ale je tu tráva a to zachytáva nohy statívu. Prečo nebolo to aj normálne sklo? Celé sklo tu bolo. Oni spálili si dreva, lebo to zrkadlo odpadlo. Nemalo by to vyťať vôbec. Máme tu železo, ktoré by sa tiež nemalo vyhadzovať do ohňa. Keď chceš vedieť, toto všetko spália. Bola tu väčšia kopa, žiadam. Bolo tu väčšie. Točili sme aj video, možno to bude na Johnny Kidovom kanáli, možno. Zabačaj. To by za krivý záber, ale sú tu kopy. Nie sme na rovine. To je A to sú takéto na závesy. Štipčeky na závesy. A toto si nechám, lebo tu stojí dosť veľa a môže sa to hodiť na nejaké. A potom vám na konci ukážem, čo všetko som zobral. Ideme ďalej. Peruša. Zavadzaš. Kde? Tá hviezda. No a myslím si, že je to na pilenie dreva. Žoltica. A je to. Je to aj na. Sorry za debilné audio, zase fúka. Už to ukončí. Sú tu ľudia. Nezapomeňte dať like a odber. A uvidíme počet lajkov a urobíme druhý diel. Tak, čaute, idem kopírovať. Vaša!